Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa z Minecraftu a dneska si zahráme modovaný Minecraft. Dúfam, že sa vám bude videjko páčiť. Nezabudnite dať like, odber, zvonček, keď chcete vidieť ďalších takýchto sérií a môžeme ísť na to. Takže najskôr by som si asi... Tuto sa nemôžem dostať cez tú trávu. Ale najskôr by som asi išiel si naťažiť nejaké drevo. Bude to lepšie. Takže si naťažíme nejaké drevo. A ja tam mám minimapu. A sú tam zaujímavé veci na tej minimape. Tak uvidíme. Tak, naťažíme si drevo a urobíme si crafting table. Tak, máme crafting table a pôjdeme túto ku cobblestone a urobím si krompáč drevený a naťažíme si cobblestone. Potom ma nehejtite, že to nie je úplne dobré, lebo tak furt nie som úplne slávny a skúšam aj teraz som iba takú vec som si stiahol, tak možno to nebude úplne super, tak potom do tých komentárov tam nepíšte všelijaké blbosti, že to je hrozne spracované a tak prosím vás, nepíšte to. A máme tu hneď aj uhlie. Si vyťažíme. Hneď keď som sa portol do tohto Minecraftu, tak som si všimol pekný crosshair, ktorý mi aj vyhovuje. A musím zistiť, čo tu všetko je. Tak, potom si pôjdeme vyťažiť toto uhlie. A ja si idem vykraftiť stoneový pickaxe a veci stoneové. Tak. Ja mám stoneové veci a ideme si naťažiť to uhlie, čo tu bolo. A na spavne som videl aj železo, tak to si tiež pôjdeme naťažiť. Som zvedavý, koľko ho tam bude. A samozrejme, neviem, ako sa to bude dať strihať, ale keď sa mi to nejako podarí, tak určite vám to aj zostriham. Ale neviem, ako to spravím, takže možno to bude trošička nudné, môžete si to dať do... Keď to kúkate na YouTube, tak si to môžete kúknúť akože na dvojnásobnej rýchlosti. A máme tu nejakých krabov, alebo čo to je? Krabkov. OK, tak ja tu mám nejaké to uhlie. Tak si ho naťažíme.
Vidím, že tu je veľa uhlia, takže to je dobré. Nebudem mať aspoň s ním problém. Kraby vypadli, ktoré sa dá sa to jesť. Dobre. Ale nebudem ich zabíjať chudákov. A tam vzadu vidím nejaké brutálne hory a nejaké brutálne stromy. A tam je nejaký ostrov, tiež. A tuto som tuto je to železo. A je tu iba dve, nie, je tu ešte. Štyri železá, je v pohode, ale očakával som viac trošička. Nebudem nič hovoriť a tu som videl kejvku, ale nič, ale tu je tá pevnosť. Tak sa do nej asi idem kúknuť. Ale dúfam, že tam nebudú žiadni mobovia. Ale predpokladám, že budú. A ono to levituje? Ty kokos. Predpokladám, že tam budú mobovia, ale na minimape nemám žiadnych, takže by to mohlo byť eventuálne v pohode. Olala. Tu si zoberiem posteľ. A zoberiem si aj knihovny. Aby keď budem robiť enchanting table, tak by som nemusel zohnávať knihy. A to je dobré. Tak. Ale vyzerá, že tu nič není asi iné. Ale možno by som sa išiel kúknúť na ten ostrov. Ale asi netreba. Ale ešte to vlastne ide hore. Tak ukáž, čo tu je. To je pec, tak zoberiem. Čo toto? No, OK. A tu sú pekné schody. Tak uvidíme, kde budú viesť. Dúfam, že nejaká čestka dobrá. No. Že by to bolo dobre, sa nedá úplne povedať. Ale nebudem sa štvať. Je to v pohode. Nič iné tu není, ale ešte tu môžeme ísť hore. A tu je nejaký redstone. A to je maják asi. Počkať. Jasné, ten maják. A tam vzadu niečo vidím, že tam niečo mohlo dobre byť. Tam je láva. Ja by som sa kúkla asi tým smerom. Ukáž ešte. Poďme, ideme sa kúknúť tým smerom. Vidím tam niečo. Tak tam pôjdeme. A tu sú už mobovia. OK, dali celkom boličky. Tak ja sa idem vyspať. To je veľa tých trávnov. Môžem ísť hore? Ale ubrali mi celkom, akože nebudem hovoriť nič. A vlastne môžem jesť tých krabov, sa mi zdá. No jasné, ale potrebujem ešte nejaké lepšie jedlo. Možno keď to dám do peče, tak sa to... Tak to bude asi